Ročné zúčtovanie dane alebo daňové priznanie. Bežní zamestnanci si tieto dva pojmy zamieňajú, respektíve nerozumejú, v čom sa ročné zúčtovanie dane líši od daňového priznania. V tomto videu vám to vysvetlím. V oboch prípadoch je cieľom vysporiadanie daňovej povinnosti fyzickej osoby za celý rok. To znamená, že sa všetky vaše príjmy za uplynulý rok spočítajú, vypočíta sa z nich daň a odpočíta sa daň, ktorú ste už v priebehu roka zaplatili. Výsledkom môže byť nedoplatok alebo aj preplatok. V čom je teda rozdiel? Ročné zúčtovanie dane vykonáva zamestnávateľ a vy, ako zamestnanec, s ním nemáte žiadne starosti. Daňové priznanie si robí daňovník, či už zamestnanec alebo podnikateľ, sám. Nie je to zložité, ale predsa len treba mať nejaké znalosti zákona o daní z príjmov. Sú situácie, kedy si môžete vybrať, či vysporiadanie dane necháte na zamestnávateľa, alebo si sám urobíte daňové priznanie, no sú tu aj podmienky, ktoré musíte spĺňať. Aby vám ročné zúčtovanie dane mohol urobiť zamestnávateľ, musíte spĺňať podmienku, že ste mali len príjem zo závislej činnosti, čiže zo zamestnania, či už od jedného alebo viacerých zamestnávateľov. Ak ste mali iný zdaniteľný príjem, musíte spĺňať podmienku, že nie ste povinní podať daňové priznanie. Môžete mať príjmy, ktoré sú oslobodené od dane, napríklad materská alebo rodičovský príspevok, a tie, pri ktorých daň vyberaná zrážkou je považovaná za už vysporiadanú. Ďalšou podmienkou je, že musíte zamestnávateľa požiadať o vykonanie ročného zúčtovania dane, a to na predpísanom tlačive žiadosť o vykonanie ročného zúčtovania dane. Túto žiadosť mu musíte doručiť do 15. februára nasledujúceho roka spolu s potrebnými dokumentami, napríklad kópia rodných listov detí, potvrdenie o príjme od iných zamestnávateľov a podobne. Prečo zamestnanec musí zamestnávateľa požiadať o ročné zúčtovanie dane? To preto, lebo ročné zúčtovanie dane sa nesmie vykonať tomu, kto si podáva daňové priznanie, čiže aby sa nestala táto chyba. Ak zamestnávateľa nepožiadate alebo ak tieto podmienky nespĺňate, potom si musíte podávať daňové priznanie sám. Požiadať o ročné zúčtovanie môže zamestnanec na riadny pracovný pomer, ale aj dohodár, dôchodca či študent, skrátka všetci. Môžete však požiadať len jedného zamestnávateľa, a to ktoréhokoľvek, u ktorého ste v zdaňovacom období mali zdaniteľné príjmy, nemusí to byť zrovna posledný zamestnávateľ. Dokonca aj keď už nie ste zamestnaní, môže vám váš bývalý zamestnávateľ ročné zúčtovanie dane urobiť. Ak ste mali viacerých zamestnávateľov a rozhodli ste sa, že jedného z nich požiadate o ročné zúčtovanie dane, potom vám ostatní zamestnávateľia vystavia potvrdenie o zdaniteľnej mzde, ktoré predložíte zamestnávateľovi, ktorého žiadate o vykonanie ročného zúčtovania dane. Keďže jemu musíte všetky potvrdenia doručiť do 15. februára, požiadajte ostatných zamestnávateľov do 5. februára o vystavenie tohto potvrdenia a oni sú následne povinní vám ho do 10. februára vystaviť a doručiť. Potom máte ešte 5 dní, kedy všetky tieto doklady doručíte zamestnávateľovi, aby vám mohol ročné zúčtovanie dane vykonať. Ročné zúčtovanie dane sa vykonáva v mzde za mesiac január, február alebo marec, teda najneskôr do konca apríla. Zamestnávateľ, ktorého ste požiadali o ročné zúčtovanie dane, po vykonaní ročného zúčtovania vám doručí doklad o vykonanom ročnom zúčtovaní. Prevzatie dokladu o vykonaní ročného zúčtovania dane zamestnanec potvrdí svojím podpisom na kópiu, prípadne druhý originál tohto dokumentu a zamestnávateľ si ho založí do svojho archívu. Výpočet dane ovplyvňujú sumy, ktoré si môže daňovník uplatniť. Žiadosti o ročné zúčtovanie dane sú postupne v jednotlivých častiach opísané, preto si ju treba pozorne prečítať a správne vyplniť. Poskytnutie správnych informácií je na zodpovednosti každého daňovníka, preto je dôležité, aby ste aspoň trošku rozumeli, čo sa v žiadosti o vykonanie ročného zúčtovania dane píše, respektíve na čo máte a na čo nemáte nárok. Ak podávate daňové priznanie, treba si ho tiež pozorne prečítať a vyplniť jednotlivé časti priznania. Ide o nezdaniteľnú časť na daňovníka, nezdaniteľnú čiastku na manžela alebo manželku, nezdaniteľnú čiastku na doplnkové dôchodkové sporenie, daňový bonus na dieťa a daňový bonus na zaplatené úroky.
Ak ste teda nesplnili podmienky na to, aby vám zamestnávateľ mohol urobiť ročné zúčtovanie dane, respektíve ak zamestnávateľa o ročné zúčtovanie dane nepožiadate v termíne do 15. februára, je zamestnávateľ povinný vám vystaviť potvrdenie o zdaniteľnej mzde za uplynulý rok, a to do 10. marca nasledujúceho po skončení zdaňovacieho obdobia, za ktoré budete podávať daňové priznanie. Daňové priznanie si daňovník robí sám. Zamestnávateľ nemá povinnosť mu ho vypracovať či pomáhať mu s ním. Môže samozrejme vypracovanie daňového priznania nechať na účtovníka, respektíve účtovníčku, alebo daňového poradcu. Ide o daňové priznanie typ A, ktoré je presne určené pre daňovníkov, ktorí mali príjmy zo závislej činnosti, čiže zo zamestnania, alebo o typ B, ktoré je určené pre daňovníkov, ktorí mali aj iné druhy príjmov, napríklad z podnikania, z činností, ktorí nie sú podnikaním, z prenájmu, z predaja nehnuteľností, z autorských práv, z kapitálového majetku alebo iné jednorázové príjmy. Viac o daňových priznaniach spomínam vo videu Daň z príjmov fyzických osôb. Ďakujem, že ste si pozreli toto video.